Podľa mňa sme začali veľmi dobre, dali sme hneď 10 minúte gól, čo nám teda pomohlo. A mali sme veľa šancí, hrali sme dobre, tlačili sme ich. Podľa mňa Myjava nemala až na nejaké naše chyby toľko šancí. No nakoniec sa nám to teda nepodarilo, lebo sme dostali v posledných chvíľach gól. Čo nás veľmi mrzí, lebo si myslím, že sme mali vyhrať a bohužiaľ. Mali ste ich asi, dá sa povedať, na lopate, lebo v druhom polčase tam boli dve také čisté šance, nevyužili ste ich, takže asi to mrzí. Áno, tak to bol gól skoro do prázdnej brány, len bohužiaľ neprijal nám šťastie. Opäť teda na teholnom poli ste si užili zápas, aké to bolo a v čom je to iné? Tak je to super, lebo nehráme tu každý zápas, fakt je to také zriedkavé, že raz do sezóny, ak aj to, takže my sa veľmi tešíme a sme za to vďačné. Sezóna je samozrejme stále otvorená, aj keď ten bodový náskok sa mohol teda znížiť alebo teda nulovať, ale teda stále ste 3 body za nimi, ale všetko je otvorené. No jasné, my ich porazíme, hotovo. Na konci bola to ďakovačka, aké to bolo s tým kamošekom? No ja som tam bola v slzách, som to nezvládla ten koniec troška, veľmi ma to mrzí, ale bolo to super. Bolo by to super mať každý zápas.